Pozývam vás, milé deti, a pravda, že aj vás veľkých, pozrieť si a vypočuť ďalší príbeh z knihy Príbehy nie len deťom. Ak sa vám príbeh bude páčiť, neváhajte pozvať k nemu aj vy svojich priateľov. Príbeh sa volá Neposlušné mláďatko. Nepúšťaj sa zas mojej ruky, Evka, rázne, ale láskavo povedala mamička. Nechcem sa ťa držať, namietalo dievčatko menom Evička. Tak daj ručku mne, navrhol ocko. Ja sa nechcem držať žiadnej ruky, ja som už veľká, ja chcem chodiť sama, protestovala Evka. Samé ja, to sa nedá počúvať, nahnevala sa mamka, dodala. Evka, buď rozumná a drž sa ma. Keď ja nechcem, musím, prečo? Vňukala Evka. Nedávno mala 5 rokov, rodičia ju však stále nútili, aby ich držala za ruku. Dobre vieš prečo, pripomenula mamka. Evka zahundrala. Aby sa mi nič zlé nestalo. Stačilo, Evička, už nevymýšľaj. Všetci sme sa tešili na zvieratka, tak sa na ne poďme konečne pozerať. Zasiahol ocko. Boli totiž na výlete vo veľkej zoologickej záhrade. Všade bolo plno ľudí, najmä rodín s deťmi. Pri ohrade s kozičkami sa zrazu Evka ozvala. Pozrite sa, ten chlapček je menší ako ja a nemusí sa držať za ruku. Evka, prosím ťa, nezačínaj s tým znova, karhal ju ocko. Ona však trucovala. Nedbala na varovanie rodičov, že sa tu môže stratiť, prosíkala. Skúste ma nedržať aspoň na chvíľočku, prosím. Rodičia napokon súhlasili. Evka radostne poskakovala popri výbehoch a klietkach s rôznymi zvieratkami. Cítila sa skvele, tak slobodne. Práve sa zastavili pri opiciach, ktoré predvádzali rôzne kúsky. Skákali po konároch, hojdali sa na lanách, vytrčali labky medzi mrežami klietky, aby dostali pochúťky. A ja im chcem dať, nadšene vyhrkla Evička. Mám piškoty. Nie, to sa nesmie. Piškoty môžu opičkám uškodiť, ale nielen im, aj iným zvieratkám, poučil ju ocko. Keď videl, ako Evka zosmutnela, poradil jej. Ale pozri, tam sú automaty na granulky pre zvieratka. Ocko dal Evke drobné mince, aby mohla kúpiť potravu vhodnú pre opice. Chvíľu ju sledoval, no zaujatý hrou opíc zabudol dávať pozor. Evka práve vyberala z automatu balíček plný granúl. V tom ju voľačo zaujalo v nedalekej ohrade, kde boli poníky. Tie mala obzvlášť obľúbe. Úplne zabudla na rodičov. Vzdialila sa ešte ďalej, keď spadala za ohradou ťavy. Medzi tým sa chodníky za ňou zaplňali ľuďmi. Evka sa konečne spamätala. Spomenula si na mamku ocka, že nie je pri nich. S hrôzou jej zišlo na ako sa na ňu budú hnevať. Otočila sa, chcela sa k ním rýchlo vrátiť, zistila však, že nepozná správny smer. Zachvátila ju dvojnásobná hrôza. Strach z hnevu rodičov a strach zo zablúdenia. Vystrašenej Evke ani nenapadlo opýtať sa ľudí, ako sa dostane k opiciam, kde bola naposledy s rodičmi. Pustila sa pomedzi ľudí neznámym smerom. Medzi tým už aj rodičia zbadali, že sa k ním Evka akosi dlho nevracia. Ich srdiečka sa tiež rozbúchali od strachu.
Začali Evku hľadať, pýtali sa na ňu okolo idúcich. Mnohým opísali, ako vyzerá, no bezvýsledne. Zúfali, bezradní rodičia sa rozhodli hľadať pomoc u pracovníkov zoologickej záhrady, preto zamierili k východu, kde boli kancelárie. Zrazu sa mamka rozbehla s výkrikom: Vidím Evku! Ocko bežal za ňou. O chvíľu si ich všimla aj Evka. Namiesto očakávaného hnevu, kriku či výprasku okúsila mocné objatia. Vďaka Bohu, vydýchla si mamička so slzami v očiach. Ocko chcel dcérke prísne dohovárať, zbadal však v jej očkách, že si uvedomuje svoju chybu a že si dosť vytrpela strachu i zúfalstva. V tom sa vedľa nich ozval detský hlások. Mami, oci, pozrite, ako sa to mláďatko drží mamičky. Jeden malý chlapček ukazoval svojim rodičom na niečo v klietke. Evka s rodičmi spozorneli. Tie sa išli pozrieť. V klietke žili lemury, také čierno-bielo sfarbené malé zvieratka s dlhými vstýčenými chvostami. Jedna samička mala mláďatko, ktoré bolo do nej zakvačené všetkými labkami. Nech lemuria mamka robila čokoľvek, či sedela, chodila, skákala, jedla, mláďatko sa jej stále pevne držalo. Ocko, to malé lemurčiatko má viac rozumu ako ja, však, potichu povedala Evka. Ocko mlčky prikývol, v zápäti priznal, že tiež urobil chybu. Viac som mal dávať pozor na teba, Evka, než na tie opice. Pokračovali v prehliadke. Evka už netrucovala, ale držala za ruku oboch rodičov. Deti, či už sme malí alebo veľkí, dospelí, tiež sa máme stále držať pevne niekoho, lebo len u neho sme v bezpečí, nestratíme sa, naopak dôjdeme s ním do krásneho cieľa cesty, do nebeského kráľovstva. Viete, kto to je? Áno, Pán Ježiš. U Izajáša 41.13 nám hovorí: Lebo ja, Hospodin tvoj Boh, som ťa pojal za tvoju pravicu, ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomôžem. No veľakrát sme nerozumní ako Evka a tú mocnú Božiu ruku pustíme. Potom narobíme veľa chýb. Stratíme sa vo svete ako Evka v zoo. Ťažko nachádzame cestu späť. Tak nám všetkým prajem, aby sa nám stále darilo pevne sa držať ruky Pána Ježiša, aby nás mohol viesť správnym smerom.